Takže čas na bežky dneska. Tam už je Michal. Tu je už nastúpený, už ma čaká. Zablíkaj, zablíkaj. Ešte zablíkáš do kamery. Čo? Čo natáčaš aj odchod? Áno. Čo, Mišo, ideme na Magurku? Ideme to pozrieť. Treba ísť na to pívko hore. Jak sa ide na tých ski Alpoch, Mišo? Ide to samé. Samé? Hore kopcom. Samo ten stále chodí. Všade chodí ten Samo. Takže už sme na Magurke skoro. Ale ešte kusok. Ešte nejakých 5 km. Zasnežená rozprávka v útrobách Magury. Krásny útorok, všetci v práci. A my tu rozdrbávame cestu strnkám smerom na Magurku. Takže ideme až k Vysielaču dneska. Spravíme nejaký taký menší tripik. Takže nám tu husto sneží. Už sme skoro pripravení pod Vysielačom Magurka. Brodíme sa po ceste. Viditeľnosť v pohode, ale akože pekne hulí sneh. Michal prešľapáva stopu. Ale ako v rozprávke tu. Aj tu je pohárik, pozri. Na zdravíčko. Nie je taká zimná. Ani teraz bude ako veľa netešie. Vítajte na Magurke. Rozprávka Hornoravská. Tuto by sme si mohli tú hrebeňovku dať, Mišo. Ideme hore na Vysielač a do Hruština. Takže po ceste na Vysielač Magurku, keď pojedete po hlavnej ceste, tak už tesne pred Vysielačom, zhruba nejakých 200 metrov, je útulňa pod Magurkou, ktorú prevádzkuje Miro Benian. A v tej útulni, pokiaľ tu tento pán je, si môžete dať čapované pivko alebo nejaké občerstvenie a poviem vám, je toto úplná paráda. My sme v tejto chvíli už pri samotnej útulni a samozrejme je teraz zatvorená, no ale sami si všimnite, že aké je to tu krásne. Vidíte, to sa to časom pekne rekonštruuje. Je tu aj samoobslužný bufet. Čiže kto je hladný, smedný a nikoho tu nie je, tak si môžete vybrať z ponuky. Dámy a páni, pokorili sme najvyšší bod. Sme tu. Môžete ísť. Áno, tak choďte tu, skúste, uvidíte. Ak budete smední, hladní, stavte sa v útulni. Takže cestou dole sa teda stavíme ešte nejaké to občerstvenie, ak tu je. Wow, no, čo to tu máme? Pekne, pekne. Tam dole to pôjde lepšie. No a sme na ceste domov. Takže posledné záberiky. A poviem vám tak, nezabudnete si so sebou pribaliť vodu a
poriadny posk na sklznice, lebo v takomto prašane to ešte dole kopcom musíte poháňať vlastnými silami.